dnešnom videu si ukážeme, ako upliesť detskú čiapku v celku do kruhu. Budeme používať jemnú merino vlnu. Ja som si vybrala Alize Merino Royal v takéto peknej mentelovej farbe. Budeme potrebovať aj 4 mm kruhové ihlice, ďalej ihlu na zapošívanie a určite sa nám zídu aj nožničky. Tento projekt je vhodný aj pre začiatočníkov, takže ak ste nikdy predtým neplietli, určite to zvládnete. Začneme tým, že si nahodíme očka na ihlicu, takže najprv si odvinieme časť priadze a prehodíme si ju cez ihlicu. Popod priadzu vložíme palec a ukazovák ľavej ruky a budeme striedavo naberať priadzu zo spodu palca a následne zo spodu ukazováka. Takže najprv naberieme priadzu zo spodu palca, potom zo spodu ukazováka a zatiahneme. Opäť zo spodu palca, zo spodu ukazováka potiahneme. Takto budeme pokračovať, až kým nebudeme mať 72 očiek nahodených. Tých 72 očiek zodpovedá obvodu hlavičky cca na 40 cm, teda to je taká detská veľkosť do 6 mesiacov. Dbajte na to, aby očka neboli príliš utiahnuté alebo príliš voľné, aby sa vám dobre pracovalo. Keď máme všetky očka nahodené, tak si prácu v strede rozdelíme, tak aby sme si mohli prevliecť cez tú strednú medzierku lanko. Nemusí to byť úplný stred, ale aspoň zhruba. Dávajte pozor, aby sa očka nepretočili a aby ste stále plietli do kruhu. Začneme základným vzorom, takže budeme striedať hladké obrátke očka, aby sme vytvorili pružný lem čiapky, ktorý sa nazýva patent. Takže najprv si povytiahneme tú spodnú ihlicu, aby sa nám s ňou dobre pracovalo, aby bola voľná. Priadzu navinieme na ľavý ukazovák a začíname pliesť hladké očko. Priadzu držíme za prácou a naberáme sprava. Potiahneme zadu priadzu a máme prvé hladké očko. Obrátke ideme opačne, priadzu držíme pred prácou, naberáme zľava priadzu. Opäť hladké očko. Obrátke očko. Takto postupujeme celý prvý riadok, striedame stále hladké obrátke očko. Tento vzor sa nám bude opakovať ešte v ďalších 5 riadkoch, čiže dokopy bude mať patent 6 riadkov.
Tu už vidíme, ako sa nám pekne začína vytvárať po druhom riadku ten hladký obratný vzor, že hladké očka vidíme, že sú to také vystúpené, keby také stĺpiky a tie obratké sú tak pomedzi ne schované. Keď máme hotový pružný patent čiapky, pokračujeme hladkým vzorom, takže si priadzu držíme za prácou a naberáme stále sprava. Hladký vzor opakujeme, kým nebude mať naša čiapka aspoň tak tých 10 cm od okraja. Takže pletieme len hladké očká v každom riadku. Tak nám pekne bude vznikať úhladný vzor čiapky. Teraz chvíľku nebudete musieť na ničím rozmýšľať, budete stále za sebou naberať len hladké očka. Až keď prídete do bodu, že si vezmete už meter, už sa vám bude zdať, že by to mohlo byť cca tých 10 cm, tak to zmeriate a tam budeme pokračovať ďalej. Tak a prišli sme do bodu, kedy už máme požadovanú výšku upletenú a začneme tvarovať vrch čiapky postupným uberaním očiek. Uberáme tak, že spletieme dve očka dohromady vždy na rovnakých miestach v rade, aby sa zúženie pekne rozložilo. V našom prípade, keď máme v riadku 72 očiek, tak si to dáme delné 8, takže splítame každé 8 až 9 očko. Čiže napočítam si 7 očiek a keď prídem k 8 a 9, tak tie dve si naberiem naraz na ihlicu, čiže spletiem ich dokopy a tým vlastne uberiem jedno očko, čiže začína sa nám čiapka zužovať. Takto pokračujeme v celom tomto riadku, vždycky naberieme 8 a 9 očko spolu na ihlicu. Že tuto vidíme, prišiel som už tomu ďalšiemu riadku, ktorý budeme pliesť celý len hladko a potom zase v ďalšom riadku budeme uberať každé 7 až 8 očko. Potom bude zase riadok hladko, opäť budeme uberať, ale už iba každé 6. až 7 očko a takto sa nám to strieda, až pokým neprídeme do bodu, kedy budeme mať na ihliciach len pár očiek, ktoré si vlastne potom spletieme dokopy, to si ukážeme o chvíľočku. Tak a prišli sme k tomu, že už máme len pár očiek na ihlici, už sa nám to zle prepletá, tak už by sme to mohli pomaly aj ukončiť. Čiže teraz budeme splietať vždy dve očka dokopy. Naberieme prvé dve očka spolu na ihlicu, naberieme ďalšie dve očka spolu, prevlečieme. Takto urobíme celý tento riadok. Je to trošku ťažšie, treba sa s tým potrápiť, občas vám to možno sklzí z tej ihlice, netreba to vzdať, lebo už sme takmer na konci.
Na záver si už odstrihneme priadzu, zoberieme z ihlu, navlečieme do nej priadzu a prevlečieme ju všetkými zostávajúcimi očkami. Priadzu potom pevne stiahneme a začneme dovnútra čiapky, aby bola ukončená úhľadne a bezpečne. Zapošijeme si ten zvyšok priadze a takisto potom si zapošijeme aj pri tom patente tú zvyšnú vlnku pekne dovnútra, aby nám nič netrčalo, aby sa nám to náhodou nejako nerozpáralo, aby to vyzeralo pekne. Keď už máme zvyšky priadzi zapošité, tak naša čiapočka je hotová. Ja vám ďakujem, že ste sledovali toto video. Dúfam, že vás tento návod inšpiroval a aj sami si vyskúšate takúto čiapku upliesť. Majte sa krásne, vidíme sa na budúce.